Okej, ľudia, takže niekto mi volal, takže dávam si lietadlo, vyležím. Sorry, Peťo, teraz nemôžem. No a... Hľadáme poklady! Hľadáme poklady! Nezabudnite dať like a odber pre ďalšie takéto videá. Tak ideme zle. Ideme dobre, ale... Kde hľadáme poklad? Ja sa obávam, že nejdeme dobre. Ideme dobre. Tu sme a do akého pokladu ideme? No, ideme pre teba, my sme tu. My sme tu. A ideme preto pre teba? A ideme tu. Ideme sem hľadať. Takže ešte dopredu, niekde na tom ihrisku? Nie na tom ihrisku, ale myslím pri tom ihrisku. Takže niekde tam okolo toho. Tak tam ihriska, to bude. No, hej, a nájdeme veľkom keži. A nájdeme aj tam, a skúsime aj tamto pre teba, to pre teba. Kým prídeme hore, tak sa ideme pozrieť, jak to zatiaľ vyzerá. Už tu bude na krátko, takže môžeme peši. Takže to je taká pergola. Ale počkajte, ľudia, počkajte. Ľudia, pozrite. Sme blízko. My sme tamto modré. No vy to Tamto asi biele. nevidíte. Počkať. Hej. No poďte to modré a to sivé je poklad a to modré sme my. No, Aha, teraz to už vidíte trošku od diaľky takto. To modré sme my a to sivé je poklad. Dobre. Takže ty sa pozeraj do mapy. My ideme blúdiť. Počkaj. Otáčam sa. Mám to! Máš už smer, tam! Nie. Čite? Tu niekde poklad. Zdalo sa nám, že je niečo zlé, tak sme išli na druhú stranu. Ty sprosos. OK, dáme timelapse a uvidíme, jak sa nám to podarí. Nice. Počkaj. Pozrite, ľudia. No toto už není možné. Počkaj, idem sa pozrieť, či tu aj nemáme... Skonzen. Teda to sme minule išli. Nie tu navieštite si. Kde sme? Hej, Bože. Bože môj. No nikdy nepôjde. No. Kde sme teraz? Už som to celé dodal. Kde je to vriť? No, poďte. A teraz to celé zmizne. Kde To toľko je tam pokladov. Už ani seba nevieme nájsť. No. Ale ukazuje nám šípka, že by sme mali ísť iba rovno. Kde sme? Tak skús napísať tu ľadoveň a nájdeme sa. Takže išli sme hľadať iný poklad, ktorý nás mohol navigovať. Aha, Miko, ukazuje nám to, že to je malé. Daj navigovať. Navigovať? Presne! Yes. A teraz už asi len hlavne. Počkaj, kde sme zatiaľ? Kde sme? My ideme tajal-to. Tak sme hľadali. Dobre. Ľudia, počkať, už vidíme. Už to vidíme na mape, že? No hej, presne tam. A môžeme sa tam podpísať. Akože podpísať? Podpísať menom.
Aj. Áno. Však to som videl vo Vítkovi v takom videu. Pozdravujem Vítka, ak toto sleduješ. Kde? Na tomto, kde si strome, taká čierna tuba. Čielna tuba. Počkaj, neviem aká tuba. Nevieme aká tuba asi. Ale našli. Možno za týmto kameňom. Kubo, možno za týmto kameňom. Keška. Prichádza moment, kedy budeme vedieť, či tam je keška. Na akom strome? Není tam keška. Ak nám to darí dojít vysoko, tak neviem. Bo kto tu to schovával? Taká čierna tuba. Dúfam, že to je čierna tuba. Želám si, nech to nájdeme. Na strome čierna tuba. Na strome čierna tuba. No, nevieme aká tuba. A na tomto? Že by? Nie, oni boli... To asi tu? Počkaj, už svietia lampy tak rýchlo, kým to uhodíme. Dolo, pekla. Chceme sa tam podpísať. Hej, ľudia! Počkaj, tam to ukazuje. My to máme 30 metrov. To čo je za sprostosť? Hej, ľudia! Tu. Vidím ju! Keď podlož telefón a potom ja tebe. Poďme sa tam podpísať. Nice. Nice. My sa tu môžeme podpísať. Ceuska a papierik. Pozrite ľudia, koľko sa tu už podpísalo ľudí. Pozrite sa tam. Tu sa podpisujú. Hej, počkaj. Tak tu. Mám tam napísať Adamko a Jakubko. Adamko a Jakubka. A Jakubko. No, zmestí sa tam len ja. 30 minút. Len Jakub sa tam zmestí. Nevadí. OK, ľudia, máme to. Ale neviem, či si to môžeme zobrať domov. Asi takéto malé nie. Takže odkladáme Ceusku, aj papierik a nech si to tu nájde zase niekto ďalší. Zatvárame. A my sme to našli. A ľudia. Ešte tu tak nemáme kešku. Také niečo malé. OK, tu na stole, ale dáme to tu. Počkať, joj. Hoľan, neviem, kde mám ja. 31 minút toto točíme, ale asi zo strany to bude menšie. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Takže tento poklad bol fest dobrý. Fest dobré hľadanie a teraz si ideme užiť cestu dole. OK, to je fest dobré, fest. My sme našli poklad. Yes! Nemali sme si to zobrať domov? Nie. Dobre. Ale tie väčšie poklady sa asi môžu zobrať domov. Tak, ale toto bolo fest dobre. Na budúcom videu budeme hľadať ďalšie. Toto video bolo fakt ťažké strihať. Musíte si dať na tom záležať, keď chcete proste mať kvalitné video, proste 30 minút, no aj viac som to editoval, takže ak sa vám toto bude páčiť, dajte like a odber. Čau.